kávička. Ale na kartu budem čakať 2 týždne však. U nás máte kartu na počkanie. Aha, ale čo poplatky? Ak máte účet u nás, za vklady a výbery na pobočke neplatíte. Dokedy? Naše garancie platia navždy. Ak ich nesplníme, dáme vám 100 eur. Tak toto keď garantujete, tak ja som dedo Jozef. Pridajte sa aj vy k najspokojnejším klientom na Slovensku. Sme Raiffeisen, banka pre jednoduchší život.